Čauky ľudia, vítajte pri tomto videu a dneska si zareagujeme na Pokecovú novú hru. Dobre, prvé minusy už hneď na začiatku, že okopíroval pesničku z Grova Garden. Dobre, idem vám podať druhý minus, to uvidíte o 26 sekúnd. Tretí minus, že má po rebirtoch. Toto nie je po rebirte Rainbow Pavka. Mám jeden rebirt, ale za ňo som nič nedostal. Ďalší minus. Ale plusy za tú originalitu, že jak urobil ten počítač. Pozrite. Vidíte? Že vám treba dlho zamýkať, keď to držíte. Ďalší minus, to je možno aj plus, aj minus, to je tak pol na pol. Že toto, jak sa to volá, že keď berete, no tak máte takú istú rýchlosť. Teraz je to pre takoho, no teraz to je plus veľký, no že toto je problém Steel of Brainrot, že oni tie peniaze sa strašne rýchlo nafarmia. Pozrite, ja mám iba 23 000 a toto hraje možno už 2 dní a ani nemám na bubu a to nie je ani, to je rareka, chápete? Že strašne ťažko sa farmia tie peniaze. Takže tak, toto sú také hlavné zaujímavosti a poďme si prejsť celú hru. O koľko sekúnd sa mi otvára? Oha. Čo už? Dobre, poďme sa pozrieť na typkov. Bum. Dobre, celkom originálne, ale ten nubiny youtuberiny je taký aj nedorobený, mi pripadá. Mohli mu dať aspoň takú farbu a na tričko YouTube button. Teraz sa ideme pozrieť. Skiny mám na Pavku iba 2. Neviem, ako sa majú získavať, ale to možno zistím. Index môj Brainrot mám iba bubas, lebo mám iba hlavne Rainbow. Ale dobrá somarina je to. Ďalší minus. Počkaj. OK, ďalší minus je, že máte index a je to Galaxy v Rainbow. Pozrite. Rainbow a je to Galaxy. Zamknem si bejsku rýchlo. Takže to je ďalší minus. OK, poď. Nemôže byť stade. To a ten ma dobre porobil. A tuto je horšie. Počkať. Ja ich selnem. Tá čo? Selol som ich, tá čo? Pre mňa nie sú vôbec zácne, lebo ja na druhom účte mám Pokeca Los Pokecitos. Získava sa to celkom ťažko, ale musíte kontaktovať Pokeca, keď chcete vedieť, aby to bolo rýchlejšie. Ja som campil možno 4-5 hodín. Dobre, no tak. Všetko som prestavil, povedal a vidíte. Dobre, tak pre toto video je všetko. Keď chcete viac videí z tohoto tej hry, no tady zabudnite dať like, odber a ja už sa s vami lúčim, tak čus.